Ako na mostík level 1.1, hrudná extenzia o stenu. Postav sa k stene. Urob jeden krok vzad, dotkni sa steny s pažami vo výške hrudníka v tvare trojholníka. Mierne pokrč kolena, pomaly pretláčaj hlavu čo najviac dole, klesni do krajnej pozície, podrž 3 až 5 sekúnd, opakujeme a užívame. Cvičenie je zamerané na prácu v hrudnej extenzii, ktorá je nevyhnutná pre vykonanie plného mostíka. Pri cvičení by sme mali primárne cítiť naťahovanie chrbtového svalu, latissimus dorsi a prsného svalu. Dôležité je pracovať s dýchom, čiže hlboký nádych a s výdychom sa snažíme dostať o niečo nižšie do väčšieho natiahnutia. Nejdeme do extrémneho natiahnutia, iba do pozície, ktorá nám je komfortná a až z tréningu na tréning postupne zvyšujeme rozsah prevedenia.